No, zdravím vás pri natáčaní komiksu, čo som vám slúbil, Avengers rozpad. Nieko takto vyzerá obálka. A o čo v Avengers rozpad ide? Je to vlastne o týchto superhrdinoch. Možno niektorí nepoznáte, ako napríklad toto je kapitán Britain. Tohto si poznáte, to je kapitán Amerika. Toto je She-Hulk. Tento fialový je Hawkeye. Toto je Scarlet Witch. Toto je Giant-Man alebo Yellow Jacket. Tento Wasp, Iron Man a Vision. No. Ak som sa už na ňu aj posťažoval, oplatilo sa. Toto je Vision. Avengers rozpad. To je She-Hulk. A ukážem vám najprv druhý kresby. Rovnako sú tie najrôznejšie druhy, na aké si môžete spomenúť. Tunáka je normálna. Aj tunáka je tiež nejaký druh kresby. Tunáka je normálna, ako je v tomto komikse. Škoda, že sa rozhodli rozpadnúť. No, toto je ten robot, čo bol na začiatku. Bohužiaľ všetky istote to nepoznám, takže no. Ja ešte vám chcem ukázať všetkých superhrdinov, čo sú tu. Tak. A to sú všetci hrdinovia, čo boli kedysi Avengers. Tu je Spider-Man, ten na tom aute. No, tak. Ničko vám to ukazovať nebudem, pretože som práve začal čítať. No. Je to vlastne o najtemnejšom dni v histórii Avengers, kde je tam veľmi strašne veľa tragických udalostí a veľa superhrdinov tam umrelo. Ale nikto nevie, ten superhrdinský tím to vlastne skladá niečo ako na kolená, ale ktorý z tých protivníkov môže sa týmto stáť? Že by Kang, Ultron je robot, alebo niekto z Avengers, Loki, to nikto nevie. Sú Avengers číslo 500 až 503 a Avengers finál. No. Trošku sa to podobá na X-menov, ale toto je až tak nie. Napríklad vám môžem ukázať aj spiknutie hrdinov. Kde je to spiknutie? Vlastne ja toto považujem skôr za spiknutie. No. A tu Doktor Strange. No to už to je všetci hrdinovia sveta. Tu útočí nejaký X-Men. A tu je to veľké spiknutie hrdinov. Hulk. To je nejaký tiger. Recku. Ako X-Men niekoho prebudáva a teraz Spider-Man. Potom je tu aj ten Ultron.
Emma Frostová, Tink a tá žena, to je z úvodnej stránky. Keďže sa to skladá z viacej dielov, tak sa to trošku ťažšie opisuje. Ale tu sú pomenovania jednotlivých hrdinov, ak by ste sa chceli presvedčiť, ako sa volajú. Tento tu zombie, tento neviem, ako sa volá. Volá sa Jack of Hearts. Aspoň myslím. Asi sa volá Jack of Hearts. No, tu je to. Toto je She-Hulk a toto je Ant-Man. Dobre. No. Je to vlastne celá kniha o rozpadu Avengers. Lenže tento superhrdinský tým už nikdy nebude ako predtým. Aj keby odolal rozpadu. Takže uvidíme sa na budúce. A snad mi to vyjde.